Predstav si, že všetko, čo ti doteraz trvalo spraviť mesiac, zvládneš za jeden jediný týždeň. Ráno máš v kalendári len 2 alebo 3 kľúčové úlohy, ktoré stihneš ešte do obeda. Získaš vďaka tomu viac voľného času, absolútny pokoj a jasnosť v tom, čo máš ďalej robiť. V tomto videu ti vysvetlím 3 kľúčové pravidlá produktivity top 1% najúspešnejších ľudí na svete. Vďaka týmto pravidlám zvládneš viacej práce s menšou námahou a zároveň vďaka tomu získaš viac voľného času na to, čo ťa naozaj baví. Či už je to šport, nejaká zábava alebo čas strávený s tvojimi blízkymi. Prvým a najzásadnejším pravidlom je vytvorenie tzv. Deep work blokov. Časových období, kedy sa sústredíš len na jednu dôležitú úlohu a nič ťa pritom nerozptyluje. Žiadne notifikácie, žiadne telefonáty, žiadne maily. A máš plné sústredenie len na túto jednu kľúčovú úlohu. Aby si bol schopný sa do deep worku čo najrýchlejšie dostať, za mňa je skvelé nastaviť si dve veci. Poprvé rituál pred týmto deep work blokom. U mňa je to napríklad, že si spravím šálku kávy, pustím si do pozadia focus music a môj mozog automaticky je nastavený, že ideme pracovať. A po druhé, napísať si, prečo vlastne idem túto úlohu robiť a aký dopad to bude mať na môj život, moju víziu a môj hlavný cieľ. Týmto si u samého seba znovu potvrdíš, že je táto úloha dôležitá. Keď začínaš s deep work blokmi, tak z môjho pohľadu nie je ideálne to preháňať. Pretože ak si dovtedy pracoval s rozptýleniami alebo nebol dlho sústredený na jednu úlohu, tak pre teba bude veľmi ťažké sa napríklad hodinu alebo 2 len čisto sústrediť na prácu. A preto za mňa je ideálne na úvod si napríklad nastaviť deep work bloky takým štýlom, že 30 minút máš deep work blok a 10 minút máš pauzu. A postupne to následne môžeš zvyšovať, kým sa napríklad dostaneš na to, že budeš mať 45 minút deep work blok a 15 minút pauzu. Zároveň po skončení deep work bloku je dobré si zapísať, akú úlohu si dokončil, čo si sa v rámci nej naučil a aký dopad to má na tvoj cieľ. Efektivitu týchto deep work blokov a kompletného sústredenia som si vyskúšal prednedávnom znova na svojej koži. Dal som si za úlohu spraviť v rámci jedného z projektov úlohy, ktoré mi štandardne trvali 1 mesiac a stihnúť ich za 1 týždeň. Pre mňa to znamenalo natočiť 3 YouTube videá, spustiť kompletne nové reklamy a nastaviť predajnú e-mailovú sekvenciu. A bol som veľmi prekvapený a znova mi to potvrdilo to, že deep worky skvele fungujú, kedy som fakt všetky tieto úlohy v rámci jedného týždňa koncentrovaného sústredenia stihol. Ono, keď si nastavíš na úlohu neobmedzený čas alebo ho zbytočne natiahneš, tak samozrejme bude ti trvať dlhšie ju dokončiť. Ty sám vieš, že niektoré úlohy, ktoré robíš týždeň, by si zvládol za jeden jediný deň. Ale tým, že nemáš žiadny časový limit, alebo že máš dlhý časový limit, tak nemáš žiadnu urgenciu k tomu, aby si ich čo najrýchlejšie dokončil. Preto ti odporúčam spojiť tieto deep work bloky s tým, že si na úlohy nastavíš kratší čas na ich dokončenie. Druhým pravidlom je princíp 80/20, inak povedané Paretovo pravidlo. Možno sa s týmto pravidlom už stretol a v jednoduchosti nám ukazuje to, že 20% tých najdôležitejších úloh nám aj tak tvorí 80% výsledkov. Či už je to v rámci podnikania, 20% inputov, vstupov vytvorí 80% výsledkov, v rámci športu a chudnutia 20% aktivít vytvorí 80% výsledkov, alebo samozrejme celkovo v rámci nášho života. Aby sme sa stále nebavili len o podnikaní, tak ja som tento princíp úplne jednoducho aplikoval na chudnutie. Pretože bolo obdobie, kedy som mal 100 kg. Je to ešte relatívne nedávno a povedal som si, OK, keď chcem schudnúť, ktorých 20% vecí mi vyprodukuje väčšinu toho výsledku. A ako všetci vieme, základ je strava. Je to poučka, ktorá sa hovorí stále dokola. Tak som sa rozhodol, že jediná vec, ktorú spravím na to, aby som schudol, je, že si obmedzím denný príjem kalórií a ten budem sledovať niekoľko mesiacov. A výsledky som začal vidieť takmer okamžite. No a postupom času sa mi z tých 100 kg podarilo schudnúť na súčasných nejakých 84-85. Čiže je skvelé si spísať všetky aktivity, ktoré máš v hlave, všetky aktivity, ktoré robíš v svojom podnikaní, všetky aktivity, ktoré robíš preto, aby si schudol alebo nabral svaly, všetky aktivity preto, aby si napríklad zlepšil vzťahy s ostatnými ľuďmi a
vybrať si 20% z nich, ktoré vieš, že budú mať ten najväčší dopad. Ja si všímam, že často, keď chceme zlepšiť naše podnikanie, alebo našu kondičku, alebo inú oblasť nášho života, tak určité aktivity pridávame. Ale čo si neuvedomujeme, že je jednoduchšie odstrániť veci, ktoré nefungujú. Tu sa bavíme o treťom pravidle. A v tomto prípade, keďže sa bavíme o produktivite, tak je to odstrániť všetky rozptýlenia. Zase, ak sa riadíme Paretovým pravidlom, že 20% úsilia nám priniesie 80% výsledkov, tak kde máš tých najviac rozptýlení? Kde máš tých najviac notifikácií? No nikde inde, než na tvojom telefóne. Čiže jednoduchú vec, ktorú môžeš hneď na úvode spraviť, je vypnúť si upozornenia zo všetkých sociálnych sietí, z e-mailov a z komunikácie, ktorú nepotrebuješ sledovať a ktorá nie je urgentná. A ja ti garantujem, že keď jeden deň minimálne od rána do 5. 6. do večera neotvoríš sociálne siete a nebudeš rozptýlený upozorneniami, tak nielen, že budeš extrémne produktívny, ale bude to jeden z tých najlepších dní, ktoré si mal za poslednú dobu. Pretože som si to vyskúšal sám a tým, že som neotváral sociálne siete, nerozptýloval sa a zároveň mi nestrieľal skrz nejaké scrollovanie dopamín, tak to bol jeden z najlepších dní v rámci posledného obdobia. Čiže vypni si sociálne siete, vypni si všetky upozornenia, daj si, že zvládneš jeden deň bez nich, že od rána do večera, potom ich môžeš otvoriť a uvidíš, ako bude ten deň iný oproti tvojmu štandardnému dňu. A teraz k praxi. Najťažšia vec je začiatok. A práve preto som do svojho života zaviedol princíp mikrokrokov. To znamená, namiesto toho, aby som si povedal, že začnem behávať každý jeden deň 5 kilometrov, tak som to rozdielil na mikrokroky. Keď som doteraz nebehával, OK, dnes zvládnem zabehnúť 500 metrov. Potom už tá tvoja hlava nemá taký odpor voči tomu ísť si zabehať. Pretože vieš, že pôjdeš len chvíľku. Alebo v prípade čítania. Namiesto toho, aby som si povedal, OK, budem čítať 50 strán denne, tak si poviem, OK, chcem sa vzdelávať, chcem rozšíriť svoje obzory, tak určite dnes zvládnem prečítať jednu stranu. A ja ti garantujem, že keď začneš čítať jednu stranu, tak ich prečítaš minimálne 5 alebo 10. V rámci podnikania takisto. Keď máš nejakú dôležitú úlohu, do ktorej sa ti už dlhú dobu nechce, pretože vieš, že má veľa krokov a vieš, že bude dlho trvať, tak si to rozkuskuj. A povedz si, OK, tak teraz spravím túto jednu vec a zvládnem na tej úlohe 10 minút pracovať. A kto by nezvládol? Je to 10 minút. Lenže ak na nej budeš robiť 10 minút a dostaneš sa do flow, tak zistíš, že zrazu robíš 20-30 minút, 40 minút na nej, dokončíš väčšinu z nej a následne si dáš pauzu. Čiže zaveď si do života princíp mikrokrokov. Rozdiel si veľké ciele na menšie úlohy a tie si rozdiel na jednotlivé kroky. A zrazu uvidíš, že keď pôjdeš krok za krokom, jednak sa ti do toho bude viacej chcieť, budeš efektívnejší a budeš mať aj väčšie výsledky. Z hľadiska toho deep worku však áno, vždy nastáva jeden problém. A to sú ľudia, ktorí majú tvoje telefónne číslo a môžu ti zavolať. A buď to môžu byť napríklad tvoji klienti, alebo aj tvoji blízky, tvoja rodina. A tam je dôležité a dobré sa dohodnúť s nimi tak, že OK, tak od 7. do 11. do obeda mám sústredené okno a volajte mi len v prípade, že sa deje fakt niečo extrémne dôležité. V inom prípade mi volajte od 12. až do večera. A uvidíš, že zrazu minimalizuješ aj ďalšie rozptýlenia mimo sociálnych sietí, ale je dôležité s ľuďmi, ktorí ti bežne volajú, sa dohodnúť, že je to pre teba veľmi dôležité sústrediť sa do obede, že si najproduktívnejší, z toho stihneš veľa a že keď tak sa im môžeš venovať po obede. Keď som začínal podnikať, tak som mal falošnú domnienku o produktivite. Myslel som si, že čím viac mám vyplnený kalendár, čím viac úloh spravím, tým produktívnejší som. Ale je veľmi dôležité rozlišovať medzi aktivitou a produktivitou. A práve produktívne sú tie úlohy, ktoré prinášajú veľký impact. Aktivita sú len úlohy, ktoré vyplňajú náš kalendár, aby sme sa cítili dobre. Napríklad odpisovanie na e-maily, komunikácia so zákazníkmi a tak ďalej, tak ďalej. Sú to úlohy, ktoré je treba spraviť, ale nie sú to úlohy, ktoré posúvajú naše
podnikanie a náš život dopredu. A teraz je rád na tebe, aby si všetko toto vedel efektívne aplikovať, tak som si pre teba pripravil pár jednoduchých krokov, ako to môžeš zaradiť do svojho života už zajtra. Poprvé, napíš si 30-40 aktivít, ktoré pravidelne robíš, či už vo svojom živote, alebo vo svojom podnikaní, alebo čo ti bežia hlavou. A následne pravidlom 80/20 z nich vyškrtaj väčšinu úloh, to znamená, vyber si len 8 úloh, ktoré budú mať najväčší dopad na tvoj biznis, na tvoju prácu, na tvoje zdravie a na vzťah s ostatnými ľuďmi. Druhým krokom, v ktorom aplikujeme aj tie mikrokroky, o ktorých som hovoril, tak je to, že si naplánuj na zajtra jeden jediný 30-minútový deep work blok, v ktorom sa budeš sústrediť na tú najdôležitejšiu úlohu. No a posledná vec, vypni si všetky notifikácie zo sociálnych sietí. Toto sú 3 kroky, ktoré ti úplne jednoducho s minimálnym úsilím pomôžu zaradiť všetko, o čom som hovoril v tomto videu, do tvojho života už od zajtra. V tomto videu som ti vysvetlil, ako aktivity, ktoré štandardne robíš mesiac, vieš stihnúť za jeden týždeň. Vysvetlili sme si pravidlo deep worku, Paretovo pravidlo a že eliminovať rozptýlenie je veľká súčasť úspechu v tom byť produktívny. Teraz je rád už len na tebe začať toto efektívne aplikovať. Ja budem veľmi rád za tvoju spätnú väzbu. Ak sa ti video páčilo a dalo ti hodnotu, zanechaj like alebo komentár a možno práve tvoj komentár bude námetom na jedno z ďalších videí. Určite nezabudni dať odber a zdieľaj toto video s ostatnými, ktorým vieš, že tiež pomôže. Vidíme sa u ďalšieho videa.